Čo sa týka pána doktora Rašiho, musím vám povedať, mám aj osobnú skúsenosť, keď som mal problémy v rodine s chlapcom. Som ho nepoznal a som prišiel za ním a musím vám povedať, do puntíku všetko, čo slúbil, splnil. A som bol pre neho taký jeden obyčajný Myslavčan. Takže, Rišo, ďakujem veľmi pekne Myslavčanom, pokiaľ budeš môcť z toho lekárskeho hľadiska. Ďakujem veľmi pekne. Pokiaľ chcete niečo povedať, dám vám slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pekné popoludne prajem. Ja som si všimol, že pán starosta si s vami už pripil. My sme ináč čakali vzadu, chceli sme si s vami pripiť aj my, ale vidím, že nás tohto vynechal, lebo alkohol z rúk lekára je liek, takže keď si pripijete so mnou, bude to mať oveľa lepšie účinky na vaše zdravie. Dúfam, že máte všetci čo piť. Ja vám chcem poďakovať a chcem aj takto prislúbiť, že aj my, Slave, aj vám všetkým budeme určite pomáhať, bez ohľadu na to, kde budeme. A keď budete mať akékoľvek problémy, teda nielen zdravotné, ako sa kedysi na mňa obrátil pán starosta, ale aj také bežné, v bežnom živote, tak máte ku nám dvere vždy otvorené. A teda teraz, keďže naozaj alkohol z rúk lekára je liek, tak dovolte, aby som vám všetkým poprial naozaj na zdravie. Tak ešte raz na to.